Predstav si spoločnosť, ktorá sa za 17 rokov rozrastla na skupinu 13 spoločností v 8 krajinách sveta. Skupinu, ktorá s viac ako 600 zamestnancami v roku 2022 dosiahla obrat cez 500 miliardy eur. Presne to je Heineken Group, slovenská spoločnosť s globálnym presahom na svetovom trhu s kovmi. Náš úspech však nestojí len na centrále v Bratislave. Náš úspech stojí aj na dcérskych spoločnostiach v regiónoch. A práve tu, v regiónoch, chceme osloviť aj teba. Osloviť a predstaviť sa, v čom mi pomôžu kolegovia Peter z Košíc, Tomáš zo Žiaru nad Hronom a Jozef zo Spišských Vlách. Ahoj Lukáš. Ďakujem, že si našiel na nás čas. Predtým, než začneme, mohol by si nám povedať, kde sa nachádzame? Nachádzame sa v spoločnosti Heineken Melt v Spišských Vlachoch. Naša spoločnosť sa zaoberá pretavovaním hliníkového odpadu, z ktorého sa následne vyrábajú hliníkové bločky, respektíve ingoty. Nachádzame sa vo výrobných priestoroch spoločnosti Heineken Conductor z Žiary nad Hronom, ktorá pokračuje s viac ako 50-ročnou tradíciou s výrobou vysokonapäťových vodičov. Nachádzame sa vo firme Heineken Maza, ktorá sídli v Ujestile Košice. Vyrába sa tu zinková zliatina, ktorá sa expeduje ďalej do Európy. Ako dlho tu si a na akej si pozícii? Ja som sem nastúpil hneď po ukončení štúdia, to je približne 12 rokov dozadu, ako operátor výroby a momentálne pracujem na pozícii technológ. Pracujem tu ako skladník vyše 6 rokov. Čo ťa privedlo do tejto spoločnosti? Bola to náhoda, keďže som videl, že je tu spoločnosť hneď blízko môjho bydliska, tak som sa rozhodol poslať životopis a dopadlo to úspešne a som tu. Čo si myslíš, že ti najviac pomohlo udržať sa tu 12 rokov a zároveň aj dosiahnuť kariérny postup? Myslím si, že v prvom rade je to nejaká motivácia, chuť posunúť sa ďalej, nejaké poznatky, skúsenosti, ktoré mi odozdali starší zamestnanci, od ktorých sa viem veľa naučiť. Dalo by sa povedať, že chcenie pracovať a sú to dobré podmienky pracovné, dobrý kolektív. Keď ti hovoríš o tom kolektíve, čo od nich očakávaš v práci? Od nich očakávam, aby mi pomohli v danej práci, aby mali chuť pracovať v tejto firme. Ten kolektív bol pevný a nebol taký, že každý sám za seba bude robiť. Čiže spoluprácu? Áno, spolupráca určite je tu dôležitá. Keďže toto video robíme pre stredoškolákov, ktorí si teraz hľadajú prvú prácu, čo by si im poradil? Nebáť sa hlavne učiť nové veci. Všade je priestor na nejaký kariérny postup, netreba sa báť a treba sa učiť. Toto bolo ozaj len krátke predstavenie. Avšak ak si z Košíc, Spiša alebo Žiaru nad Hronom, môžeš zostať vo svojom regióne, blízko svojej rodiny a kamošov a pritom sa venovať práci, ktorá presahuje hranice Slovenska. Pošli nám svoj životopis na hr@heineken.com. Tešíme sa na teba.